Pozdravujem vás kamaráti z posledného priestoru prírody. Dnes sa chcem s vami podeliť o zábery, ktoré sa mi podarilo natočiť jedno ráno, keď som bol svedkom toho, ako medvedí samec prenasleduje medvedicu a ich trasa sa dala odsledovať pomerne do veľkej diaľky. Na začiatku pozorovania bol prítomný ešte jeden samec, no ten sa držal bokom, keďže jeho medvedí sok bol omnoho väčší a bol asi raz tak veľký ako medvedica. Verím, že zábery vás potešia a zároveň sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí mi finančne prispeli na kanál Medvedí lesný duch, a budem sa snažiť aj naďalej priniesť vám zábery, ktoré vás potešia a spríjemnia vám deň. Prajem vám kamaráti všetko dobré, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.